Hľadáte pokojné bývanie s dotykom prírody? Vítajte v závode na ulici Sokolská, kde vás čaká tento priestranný rodinný dom. Na prízemí sa nachádza vstupná chodba, ktorá plynulo prechádza do priestrannej obývacej izby. Súčasťou dispozície je kuchyňa so špajzou, ktorá poskytuje dostatok úložného priestoru. Hneď vedľa sa nachádza kúpeľňa vybavená sprchovým kútom a toaletou. Praktickým prvkom je aj šatník, ktorý sa nachádza hneď pri vstupe do domu. Presuňme sa na poschodie, kde sa nachádza nočná časť domu. V dispozícii sú 4 izby, 2 sú orientované do ulice a 2 do tichého dvora, čo ponúka ideálnu kombináciu svetla aj súkromia. Priestory sú pripravené na vaše nové nápady a bývanie podľa vlastných predstav. Komfort bývania zvyšuje druhá kúpeľňa s vaňou, hlavná spálňa na poschodí je veľkorysá a poskytuje dostatok súkromia pre váš nerušený oddych. Pozemok za domom ukrýva nielen záhradu na relax, ale aj garáž a technické priestory, ktoré sú ideálne pre domáceho kútieľa alebo sklad. Najväčším benefitom je však blízkosť borovicového lesa, ktorý máte doslova na dosah ruky. Čistý vzduch a ticho sú tu zaručené.